Takže zdravím všetkých, máme nového a dneska máme ďalšie video žiadnej hry, ale máme tu konečný unboxing, ktorý som sľuboval na Instagrame, ktorý som objednal. Máme tu už pripravené nožnice, tu máme balík, je to mobil, ak by ste nevedeli, máme tu relax pozadí a ľubiel, to si nevšimajte. A by som mohol začať otvárať teda ten balík. Som dával hlasovanie na Instagram a ste súhlasili, že chcete unboxingy na kanály, takže bude ich viac aj možno. A my ideme na ten, nebudem to zdržovať moc. Jak to otvoríme. Zabalili to inak pevne. Tak trochu roztrhneme. Toto už roztrhneme. Ok, máme to, nice. Je to ešte vo foliovom obali, ako vidíte. Je to taká kocka, akože táto krabička, vidíte, túto, presne. To je teraz mobil, čo mám, a tam je, no mobil proste taký. Druhá kamera, akéby. Toto je štúdio, originál. Máme tam baterku z pištole na Airsoft. Až takto sa robí proste, keď nemáte nič, žiadny stojan. Tamto je opreté o krabicu, toto je na krabici, tento foťák, takže... Nice. Dobre, máme tu celkom pekný balík. Necháme to na bok už. A ideme otvoriť túto fóliu. Dosť veľakrát to zabalili, aby sa nič toho nestalo teda. A dobre urobili. Teraz ma nebudete ani počuť možno cez tú fóliu. To prasené fóliu je vždy najlepšie. Okay. Už ma poslať na vrstva. Tam by to mohlo ísť. Akože viete čo, na to už nebaví, to rovno roztrhne nejak. Ani roztrhne sa to nedá, počúvajte. Jak zabalili. Ty kokos. Vrátim sa, keď to bude mať rozbalené, hej. Takže ja to už skoro mám. Vidíte tu už tú krabičku, čo tu máme. Ako prvé. Vyťahneme si to. Je to doklad pre mňa. Doklad, co nemusíte ani vidieť. To je pre mňa doklad. A máme tu krásnu krabičku. Mi 9T. A toto je pecka. Včera celý deň som to neotváral, lebo som to chcel dať na video. Sme tu. Pokračujeme, pozrieme sa na túto kameru. OK, aj tu to ukážeme, keď to nahrá horšie. Tu je ten mobil. Dobre to zaostrilo. A myslím, že môžeme ísť na ten opening. Nevidíte to otvory, aha, alebo tu sú lepiace pásky, ešte zapáskované. Dobre zabezpečenie. Ups, som si poškrabal krabicu. Ja som chuj. Tu by trebalo nožik skôr. Lebo to takto urobíme. No, to si poškodím všetko akurát. Ja som failer, počúvajte. Ok, mám to. Ja sa vám ozvem, idem pre nožik, hej. OK, máme tu krásny nožik, ideme na to. Dúfam, že si nepoškodím aj mobil ešte s tým. Musel som si zobrať taký veľký nožik. Poviete, som ja normálny. No, máme to, tu si necháme. A mohli by sme to konečne otvoriť. Tu máte. OK, máme to tento obsah tohto balíka. Že? Krabice tu necháme, alebo na to bude zakrývať, tu to necháme bokom. Máme tu hneď ako prvé návod, klasika Mi 9T, to nemusíme ani čítať. Ideme ďalej do balíka, máme tu hneď prvú vec a tam bude pravdepodobne obal. A už vidíte tento samotný mobil. Vyzerá byť nepoškodený a mal by mať baterku ešte, nejakú štávu tu by mal mať. Otvoríme si tento balíček. A tento krásny obal. Tento takýto, odbalíme ho. Vidíte, takýto krásny černý obal je tam. Takýto krásny černý obal. Či mi to nezaostri? No, zaostrilo mi to aspoň tak. Potom upracujem ja už keď tak. A ideme na samotný mobil a počkajte, ešte tu máme. To na tú simku. Na tie dve simky. Tu si necháme tu. Tak toto vyberiem. OK, mám to. Vybral som to. A je to tu Mi 9T. 48 MB. Pixelový, neviem ani hovorím, megapixelové kamery 3, 6,3
9-palcový AMOLED display, Full HD, 4000 mAh kapacita a Qualcomm Snapdragon 730. OK, máte tu všetko. A počkajte ešte. Ešte si otvoríme ten obsah mobilu. Máme tu krásny biely papierik na ochranu a máme tu krásnu fast charge. Super rýchle nabíjanie. Neviem, ako to vybrať ani. To je také zase spnuté. Vyberieme najprv nabíjačku. Klasický kábel USB-C. A neviem, ako to tu ani vybrať. Pokúsim sa to nejak vybrať. OK, my kašľame na to. My ideme rovno sa pozrieť na ten mobil, že jak vyzerá ten mobil. Tu má ten samotný obal, ale kúkajte zad. Ne, ja som to... Tak. Teraz ak to dám dole. Som odlepil tú lepiacú pásku. OK, ideme na ten predner. Tuto sa dáva dole. Taký pekný displej. No na začiatok, to nikdy. To vždycky uspokojí. Takýto displej. Krásny, čo? A ideme ďalej. Vidíte tieto krásne a tieto krásne zada. Musíme to nejak urobiť. Zatiaľ vám to stopnem. To daj dole. Tu máme toto tu. A krásne to ide do... Čo to bolo? A krásne to ide dole. Čo to nedostri? Také pixely tam vidím. No proste takéto krásne zada. Tuto ukážem na túto. Tak ostri lepšie. Zasa mi to zalepilo. Díky. To si to dáme rovno dole. Máme tu... Zada. Normálne vidíte odraz toho obalu Mi Redmi 5. A ako vidíte, krásne zada. Krásne sa lesknú. To teda musím uznať. Na slnku by to malo byť lepšie, počkaj. Vidíte? No, vidíte. Krása, čo? Máme tu to svetielko a... Zatiaľ bez žiadneho upackania. Zapneme si ho, mal by tam byť šťava nejaká. Vidím sa normálne v odraze toho skla. Ako vidíte, tu máme ten mobil, cez čo natáčam. OK, už sa to zaplo. MIUI 10. Není to čistý Android, ale vôbec nevadí, je to nad stavbou MIU. Neviem, ak sa to číta. Prepáčte, ale prosím. MIUI 10. Vidíte, vy viete, ak sa to číta. Každý vieme, čo myslím. OK, pokračujeme, takže... Tak to vám to tu nastavím. Dáme si slovinu, kde je čeština, italiano, portugalo, slovenština, slovenčina. Presne toto tu je, slovenský jazyk. Mám nedostatok ukladacieho priestoru, takže počkajte. OK, guys, zatiaľ tu natočím na tento telefón, lebo ten telefón tam presúval na toto USBčko, nejaké videá. Ako vidíte toto tu USBčko, presúval tam nejaké videá, lebo 64 GB som zaplnil videami proste. Ani neviem ako, ale zatiaľ toto tu natočíme teda tak. Už som tu dal aj Wi-Fi na heslo na Wi-Fi a tak ďalej a tak ďalej. Všetko som splnil a môžeme ísť ďalej proste. Kontrola SIM karty, ešte tam není žiadna SIMka. Prečo sa vyzerá SIM karta? To prečo čínam, proste dám posunku, proste jedno. Hlavne aby bolo tak a... Chyba za da, moc pekné, až moc. Takto keď sa to odráža. Pekné čo, ale... Ja to natočím ešte aj. Zasvetlo, keď bude, proste pôjdem vyskúšať, ale dneska asi ne, není moc počasie na to. Ale pôjdem vyskúšať určite nejaké testy, fotky a určite dám ďalšie video o tomto mobile. OK, teraz mám, že kopírovanie dát, ako vidíte. Tu som to aj prenesol, veci. A skúsim to potom natáčať Full HD 30 FPS, ktoré sa natáčam jak debil. Tu máme ten mobil môj a toto. Každopádne ideme si to. Zaloha z telefónu, zaloha z cloudu, zahradenie iPhone. iPhone teda. Kopíruj z iného zariadenia Android. V druhom zariadení. Otvorte aplikáciu nastavenia a kliknite na. OK, to si spravím a sa vám ozvem zas. OK, chalani, máme tu... Otvoril som si tento relax a máme tu... Si originál. No, som originálny, chaloši. Toto vybavenie je originálne. Ja som to mal takto predtým. Preto mi to išlo lepšie aj. Duálne aplikácie všetko urobené, prebehol posledné úpravy, možno to trvá niekoľko minút, okay. Dobrý relax, pochvály, žiadna reklama. Toto bude trvať väčšie, vám hovorím. Už toto natáčam hodinu. Neviem, ak to zostriham vôbec s tými dvoma mobilmi, čo mám. Som strašne zvedavý, ak to zostriham.
to bude editu, editu. Fuj. No, no, konečne, konečne, chaloši. Je to tu. Povoliť synchronizáciu. Povolujem. Prihlási sa do Xiaomi účtu. Toto Xiaomi účtu. Fú, toto dobre, neviem. Mám tu mi účet nejaký. Aha, dobre, dobre, to som mohol vedieť. OK, mám to. Najsa, asi môžem našom výkladu, dáme, dáme. To vyjde. Mám data, dáme, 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 dáme. Hlavný proto telefón, teda. Čo máme, dáme, dáme, dáme. Čo máme, OK, to máme, dáme, dáme, dáme. To tu dám hore, tak to je lepšie vidno, podľa mňa. To mám ten relax krásny, čo som si otvoril. Ideme na ten mobil, nastavte heslo. Máme otlačok prsta. A vzor. To mám najradšej, toto tu. Toto nechce byť, aké mám. Nastavím mobil. Potvrdiť. A ideme na otlačok prsta. Kde je ten otlačok prsta? Aha, v display je ten otlačok prsta. Dáme tu všetky prsty. Toto je inak dobrý lifehack. Ono ti, vám to káže, že prikladaj viac, no, jeden prst zo všetkých stran, ale môžete dávať hocikoľko prstov a všetky vám budú fungovať potom na ten otlačok. A dám sú hlavne na ten druhý, to bude asi. Alebo ne, aj. OK, palec. Zase mám dostatok prstov prstov. Musím to už dotočiť. Ďalšie nastavenia, rýchlo, robte klasicky. Predvolené dáme, predvolené. Nastavenie dokončeno. Konečne dokončeno, počujete, dokončeno. Guys. Bože môj, čo som dal? OK, máme tu krásny mobil už teraz, to vidíte hneď. Ja preč tohto štúdia. Chološi, to je jas. To je to. To je mobil. Takto krásny výhľad mám. No zaostri to. A proste tu máme tento krásny mobil. Dúfam, že nespadne. Koľko capiek tam už je? Proste to, čo sa spraví. Všetky správy mi tu budú prichádzať a ešte mám jednu krásna vec, že máme tu ultra široko uhly režim a zabudol som povedať, že máme tu, vieš, čo? Vysúvaciu kameru, chaloši. Vysúvaciu kameru. Tu máme 48 megapixelov. Pekne to fotí. To vám dal tie fotky potom tam. Pekne, pekne. Ale náhodou, kúkajte na tú vysúvaciu kameru. Ty kokos. Pekne, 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 kámoško. Takže sme na konci videa a ja budem rád za koment, like, subscribe a follow na môj Instagram, ktorý máte dole v popisku. Dávam tam dosť často ankety a tak ďalej, ale dnes, jak to editujem a teraz to aj dabujem, tak idem vyskúšať do hore, do lesa, fotoaparát a čoskoro ďalšie video. Takže ja sa s vami vlúčim a servas. Ach, ten edit už nikdy. Ďakujem.